Ahojte, vítam všetkých priaznivcov OKR Moto, tu Riči. A ja Barney, čaute. No, sedím tu na úplne novej generácii CF Moto C5, takej klasickej sivej farbe. Tak vám poviem, ja sa musím priznať, že keď som ju prvýkrát videl na výstave, až tak ma nezaujala, taká sa mi zdala taká jednoduchá, trošku taká sivá myška, ale keď sa na ňu pozerám a čím viacej sa na ňu pozerám, tak tým viacej sa mi páči. A ja si myslím, že ten dizajn je trošku podobný tomu novému Gozu, na ktorom sedí Barney, ale je taký trošku uhladenejší, nie až taký revolučný, nie až taký sci-fi. No a tento stroj by mal byť oveľa lepší ako tá predchodzia generácia, má lepšie pérovanie, má lepší obrátený motor. No a ja sa musím priznať, že krátko som sa vozil na takomto prototype ešte v Číne, keď sme boli vo fabrike CF Moto. A mám na tento stroj alebo na tú jazdu také príjemné, dobré spomienky. A prebrali by sme teda nejaký ten základ, ako zabehávať stroj, ako vyzerá, čo je nového, ako svieti, aké má svetla. No a čo nás ešte napadne takto na prvý pokus, prehľad, lebo akurát sedím už na predanom stroji, ktorý sme predali Tomášovi, čiže Tomáš, ja pozdravujem. No a Čauko Tomáš. a ja si myslím, že bude spokojný. No a robíme to video, v podstate taký videonávod, trošku aj pre neho, trošku aj pre vás. No a chceme vás trošku navnadiť na takýto stroj, prípadne ukázať vám takúto novinku. No aj servisáci hovorili, že čo sa týka servisu, oveľa lepšie a jednoduchšie sa servisuje. Má tie plastové panely, ktoré sa dajú rýchle dať dole, keď budete servisovať alebo niečo riešiť ohľadne toho servisu. Takže vrhneme sa na tie detaily. Zabudol som na niečo, Barney? Ja si myslím, že nie. Tak, poďme na to. Taká prosba, poďte trošku bližšie. Pozrite sa na to a ideme ukázať tie detaily. Začal by som rukoveťmi, ktoré sú také na dotyk veľmi príjemné, mäkučké. Ja si myslím, že tu sme sa už určite posunuli o nejakú úroveň vyššiu. No a keď sa pozriete takto zozadu bližšie za mnou, tak vidíte všetky tie ovládacie panely, všetko je úplne nové. Vyzdvihol by som hlavne tú ručnú brzdu, ktorú máme tu. Že oveľa jednoduchšie a lepšie sa ovláda ako pri tých starých modeloch CF Moto. Čiže máme jednu ručnú brzdu. Je to traktorová verzia a keď nezatiahnete ručnú brzdu, to je super dobrá vec pre zabudlivých, lebo sa vám neodkotúľa stroj, keby ste zaparkovali v nejakom kopci. Predstavte si situáciu, že stojíte v nejakom kopci, skočíte dole, nezatiahnete tú ručnú brzdu, tak našťastie ten stroj začne teraz už tak jemne, diskrétne pípať a pripovenie vám: chlapče zlatý, zatiahni túto ručnú brzdu, lebo sa ti skotúľam z kopca dole. Čiže tu máme jednu ručnú brzdu, potom na druhej páčke ručnej brzdy máme takisto, zatiahneme ručnú brzdu, zaistíme, čiže máme teraz stroj úplne kompletne zaistený. Keď chceme prednú brzdu odblokovať, len zatiahneme, odblokujeme a takisto tú zadnú brzdu. Keď budete tento stroj, ešte ma napadla jedna vec, mrkneme sa na ten displej trošku zblízka, ako vyzerá. Ešte raz zapnem ten stroj, aby ste videli, že čo sa tu deje, keď ho vypnete, keď ho zapnete. Čiže keď zapnem stroj, nabehne nám tam nejaká grafika. No a vidíte, že momentálne som v parkovacom režime, mám pohon zadných kolies, ktoré sú v podstate zopnuté a spolu ťahajú. No a teraz poďme ten stroj naštartovať. Vždycky, keď chcete svoju štvorkolku naštartovať, tak musíte zatlačiť buď zadnú nožnú brzdu alebo prednú nožnú brzdu, najlepšie obidve naraz, a krátko pridáte zapaľovanie a tu týmto červeným tlačítkom štartujete štvorkolku, čiže vyzerá to takto nejako. Stroj máme naštartovaný, keď prijete bližšie, ja ho vypnem, aby sme sa lepšie počuli. Takisto veľmi dôležitá vec, keď si chcete prepínať režim 4x4 alebo niečo, vždy musíte zatiahnuť prednú brzdu.
Najdôležitejšia vec, ktorá ma napadla, to je kvôli tomu, aby ste šetrili trošku variátor, je, že zapneme si stroj a prvých 100, povedzme, alebo 200 metrov vždycky absolvujte na pomalom L-kovom prevode. Ja ho volám po maďarsky lašu, pomaly. V slovenčine je to trošku iné, čiže to je pomalá rýchlosť. Keď prejdete tých 100 až 200 metrov na tejto pomalej rýchlosti, tak zahrejete variátor. Určite využívajte túto pomalú rýchlosť. Predstavte si to, že máte motocykel. Tá pomalá rýchlosť to je 1, 2, 3. Rýchla rýchlosť hike ako vysoká alebo vysoký. Tam to máte ako 4, 5, 6. Čiže keď chcete ísť do kopca alebo viete, že pôjdete nejaké triálové veci alebo budete niečo ťahať, poprosím, vždycky využívajte tú pomalú rýchlosť. Keď už viete, že pôjdete po nejakej rovine alebo chcete ísť rýchlejšie, zastanete, zase zatlačíte brzdy, najlepšie obidve brzdy, potom sa vám nič zlého nemôže stať a dáte si v podstate tú rýchlu rýchlosť. Máme tu ešte klasický neutrál. Tieto traktorové verzie štartujú buď v neutráli alebo v parkovacom režime. Keď tam budete mať inú rýchlosť, tak vám tento stroj nenaštartuje. To je, ja si myslím, nejaká ochrana alebo niečo ohľadne prevodovky. No a ešte jedna taká drobná prosba alebo postreh. Keby vám náhodou tá rýchlosť nešla zaradiť alebo vyradiť, vidíte, že u tejto novej generácie všetko krásne chodí ešte aj dokonca na mieste, tak radšej prejdite kúsok trošku dopredu alebo dozadu, nie silou, ale tým, že prejdete trošku dopredu, dozadu, uvoľníte tie ramena alebo ten variátor a potom krásne môžete zaradiť tú svoju rýchlosť. Keď už ste takto vpredu, ja by som sa mrkol na to, že aký má tento stroj svetelný podpis vpredu, mrknete sa na to, ja ho nevidím, vy ho vidíte teraz, čiže zapnem stroj, deje sa niečo takéhoto. Dá sa predné svetlo úplne vypnúť, neviem, vypol som ho, čiže toto je klasické svietenie a toto je reflektor, no a potom ešte raz reflektor, klasické svietenie, vypnutie svetiel a toto je klasické denné svietenie. Vy vidíte, čo sa deje, ja nie, ale potom si to pozriem na videu. No a máme tu ešte také niečo, že keby ste chceli zastať a signalizovať ostatným účastníkom cestnej premávky, že stojím niekde, tak si môžete dať tie 4 blinkre, aby vedeli, že stojíte chvíľku a že budete zavadzať tej cestnej premávke. Čiže využívajte toto svetlo, aby ostatní účastníci cestnej premávky vedeli, že čo vy vlastne chcete, čo riešite. No a máme dokonca aj trúbu, ktorá hodne dobre funguje, až sa Barney tuto zlakol a skoro spadol z toho kozu vedľa mňa. A čo chválim, čo sa mi veľmi páči u toho nového stroja, čiže jediná vec, ktorá by sa dala kritizovať, alebo ktorá mne aspoň osobne nesedí na tej 1000, to je prepínanie indexov alebo blinkrov doprava. Tuto to krásne ide a funguje ako na motocykli. Musíte ale klasicky sa vrátiť do tej polohy 0, alebo potom, keď chcem ísť doľava, tak dávam doľava. To ako funguje, že keď potlačíš, tak to vypne, alebo Nie, to musíš akože doľava alebo doprava to prstou pretlačiť. Čiže musím vždycky prstom pretlačiť doľava a vrátiť sa do tej nulovej polohy, prstom pretlačiť doprava a vrátiť sa do tej nulovej polohy. Čiže není to ako o motocykloch, dám doprava a potom keď chcem, aby sa mi to vyplo, potlačím len v strede. Čiže je to také trošku mechanické, možno aj trošku zložitejšie, ale ja si myslím, že nemôžete spraviť chybu, lebo na tom displeji vám krásne ukazuje, že teraz mám blinker zapnutý doľava, či doprava. No, pozreli sme svetelný podpis tohto krásneho stroja spredu. Mrkneme sa teda na tie zadné svetlá, že čo to robí vzadu. Ja vypnem v podstate elektriku, aby sme zbytočne nemíňali kapacitu toho akumulátora a pozrime si teda zadné svetlá, čo robí, aký má svetelný podpis tento stroj. No môže byť. Môže byť? Môže byť. Dobre, tak poďme na to. Čiže dávam ešte raz, zapínam elektriku.
Zatlačím brzdy, brzdové svetlo svieti takto. Svieti? Svieti. Svieti, dobre, Barney skontroloval. Dám si, čo ja viem, blinker doprava. Svieti. Blinker svietia, takto sa preberá Tesla nová. Blinker doľava, funguje. Funguje. Stierače stierajú. No a dáme 4x4 a prípadne ešte brzdu. A ešte jedna vec ma napadla, GOZ má dokonca aj spiatočku, tak vyskúšajme, či aj tento nový stroj má spiatočku. Tak skúsim zaradiť. Počkajte, to je neutrál. A teraz by som mal cúvať dozadu. No. Svietia? Svietia. Áno. Má spiatočku. Má spiatočné svetlá. Vidíte, dočkali sme sa, máme spiatočné svetlá na tomto novom stroji. Čiže keď dám neutrál, už nesvietia, že? Nie. OK. Okarmo to odporúča, vždycky používajte ten lepší stovkový benzín. Keď sa mrknete na tento stroj, vidíte, že máte zatiaľ momentálne neuzamykateľný uzáver benzínovej nádrže, ale fakt veľmi dobre funguje. Vidíte fuel, benzín, natankujete si svoj stroj, dajte vždycky najlepšie do plna. No a takisto veľmi ľahučko a veľmi krásne ide, s citom zatiahnite. No a veľmi dobrá správa pre vás, dokonca podľa výrobcu by mal mať tento stroj o 20% nižšiu spotrebu, nižší hluk, vibrácie. No a oveľa komfortnejšie, lepšie by mal fungovať, čo sa týka v teréne perovania tlmičov. Nevieme to teraz vyskúšať, ale príde nám takýto stroj, čiže budeme na ňom jazdiť a potom vám povieme viacej o ňom, ako sa chová. Ale keď na ňom takto sedím, mám veľmi dobré dojmy. No a ešte by som vyskúšal, ako bude sedieť vzadu spolujazdec. Že ako to vyzerá, ako sa sedí vzadu. Veľmi príjemná, veľmi dobrá opierka chrbta. No a čo som spomínal, alebo čo učím aj v tej našej motoškole, vždycky sa držte nohami, nôžkami. Nohy sú vždycky silnejšie ako ruky. No a keď ten stroj bude takto s vami všelijako kývať v tom teréne, keď potlačíte takto nôžky k sebe, tak sa udržíte na ňom, prípadne sa môžete pridržiavať. Vidíte, že tu máte v cene držiaky rúk alebo uchytenia, prípadne keď chcete, môžete takto sa držať toho spolujazdca. Ja si myslím, že tu vzadu sa bude celkom fajn cestovať. No a pozrime sa teda na to, napadla ma ešte jedna vec, keď pôjdete v nejakom ťažkom teréne, prípadne v blate, alebo keď budete niečo ťahať, tak využívajte pohon 4x4. Zapnem monitor, aby ste videli, že ako nám ten monitor ukazuje, alebo čo nám v podstate, čo tam vidíte, aby ste boli informovaní. V väčšine svojich jazd využívajte pohon zadných kolies, to tam vidíme. No a takisto, ako na aute s automatom, vždycky musíte zastať, zatlačiť obidve brzdy a môžete prepínať pohon 4x4. Zapol som elektromotor, mi zapína pohon 4x4. Vidíte tu, že nám blikajú aj tie predné kolesa. No a keď je nejaký super hyper ťažký terén, tak môžete dokonca zamknúť, to by sa nám malo ukázať tuto, vzadu, že som zamkol zadnú nápravu. No a môžeme dokonca uzamknúť aj tú prednú nápravu. Teraz mám zamknuté obidve nápravy, spoznáte to podľa toho, že teraz sa dosť ťažko točí tým volantom. Teraz by ste mali jazdiť len do nejakej 30 km rýchlosti. Predstavte si situáciu, že máte uzamknuté obidve nápravy. Teraz ja si myslím, že ten stroj vás vytiahne z jakého veľkého blata alebo z ktorej situácie, ktorá sa nebodaj môže vyskytnúť v tom teréne. No a keby ste sa predsa len ani takto nedokázali vyštverať z toho blata alebo z niečoho, kde zapadnete, tak môžete využívať, vidíte, keď sa pozrete na prednú stranu alebo dopredu do tohto stroja, že máme tu nabíjak, ktorý sa dá ovládať tlačítkom. Tu na volante sú dve možnosti, buď vám pomôže nejaký spolujazdec a vytiahne ten nabíjak,
alebo musíte zosadnúť z tohto stroja a vyťahnuť si ten navíjačik a potom sa môžete pomaličky vytiahnuť. Ja si myslím, že čo sa týka ovládania toho stroja sme prebrali, ja si myslím, približne všetko. Keby vás náhodou niečo napadlo, čo sme nespomenuli, tak volajte, píšte do OKR Moto. No a takisto, ako sme zapínali tento pohon 4x4, zase potlačíme brzdu, vypneme uzamknutie prednej nápravy, dáme si klasický pohon 4x4 a keď už vieme, že pôjdeme len po rovine alebo proste v takých jednoduchých sekciách, tak si dáme klasický pohon zadnej nápravy. Z mojej strany približne asi všetko. Barney, doplnil Povedal by si ma. všetko. Povedal Ja si som myslím. všetko. OK. Volajte, píšte a čo najlepšie, bežte pre takéto nádherné stroje do OKR Moto, kým ešte sú. Momentálne sú nedostupné, ale ja tipujem, že budúci týždeň dostaneme ďalšiu várku takýchto nádherných strojov, takže volajte, píšte, čakáme na vás 20 rokov. Ahojte, tu váš OKR Moto. Ahojte. Richard. Barney. Ahojte.